že ja som tieto palacinky urobila, lebo si to chcel objednať detko, tak som tam dala naprv mlieko, vajíčka, po vajíčka som to zamiešala, potom som dala múku, zamiešala, nechala som to vychladnúť. A keď to zazvonil budík, tak ja som ich zobrala, takú valechu, dala som olej naprv a potom som tam dala tu také niečo a potom sme čakali cesto a potom sa urobili palacinky, čakala som a urobili sa palacinky. Potom babka zobrala balechu, ja som jej dala a pletočili sme na dlhú stranu. Keď palacinka sa nám trošku nepodarila, ale bola taká lepšia. Dal babka na to banánik, dali sme na to jahodky, potom na to oriešky, potom na to glánko a šľaháčku a na to jahodky a jednu. A banánik, a sme tam, babka tam trošku pridala viac tých glánkov a potom tam pridali oriešky a zaniesli sme to detkovi, lebo si to objednal. Hurá!